Nech sa páči. Bývajú, alebo presnejšie o mníšskej cele. Ono keď sa povie slovo cela, väčšinou ľuďom napadne niečo úplne iné než kláštor. Avšak slovo cela nemá žiaden negatívny význam. No, slovo cela v starých jazykoch, v latinčine, v gréčtine, jednoducho označuje príbytok. A zvlášť príbytok pre jedného. Môže to byť nejaké obydlie, ale vždycky sa tým myslí, že je to nejaký uzavretý priestor. Čo znamená, že cela môže v starých knihách znamenať napríklad nejakú chatrč, alebo nejaký dom, alebo to môže byť jednoducho nejaká miestnosť. Cela má aj náboženský význam, pretože v starom Grécku, v starom Ríme označovala tiež uzavretú miestnosť v chráme, kde sa nachádzala socha nejakého boha. V tom našom mníšskom význame je teda cela úplne jednoducho príbytok pre mnícha. V benediktínskej tradícii je cela spravidla jednou miestnosťou, ktorú mních dostáva často na veľmi dlhý čas, možno dokonca aj na celý život, a v ktorej trávi podstatnú časť svojho dňa. V niektorých iných mníšskych tradíciách však cela nemusí byť len miestnosťou. Napríklad pre kartuziánov je cela celý dom. A to môže byť skúdom aj poschodový dom so záhradou, takže prirovnanie k väznici tu celkom dobre nesedí. Ako vyzerá mníšska cela na Sampore? To vám teraz ukážem. Nech sa páči. Hneď pri vchode mám túto ikonu Matky ústavičnej pomoci, ktorú mám do seba už veľmi dlhý čas. Ktorá ma tu vždycky víta. A čo je dobré povedať hneď na začiatku, že v tejto chvíli bývame v dome hostí. A vlastne kláštor sa len stavia hore, takže keby ste prišli do domu hostí, tak vlastne budete bývať v izbe, ktorá je veľmi podobná tejto. A v budúcnosti, keď bude hotový celý kláštor, tak sa budeme z tejto časti sťahovať. Takže aj táto miestnosť, ktorá sa teraz nachádzam a ktorá je teraz mojou celou, bude v budúcnosti hosťovskou izbou. Hneď pri vchode máme takúto vstavanú skriňu velikánsku, kde vrad povedal mám väčšinu vecí uložených, nejaké tašky, tu mám jeden habit, druhý habit sa perie, tretí mám na sebe. Tri habity sú taký rozumný počet, plus nejaké tie vetrovky a tak. Samozrejme každý potrebuje mať aj slušné topánky, nejaké pracovné topánky. Mám ešte bežecké topánky na fyzický tréning. V tejto druhej časti potom tiež všetky možné veci na oblečenie, plus nejaké pracovné záležitosti, ktoré súvisia s tými službami, ktoré konkrétne tu mám. Ešte tam hore sú aj vlastne chorové knižky, ktoré v tejto chvíli nepotrebujem. Ináč mimochodom oblečenie, ktoré tu mám, je väčšinou to, ktoré som si priniesol z domu. V niektorých kláštoroch robia tak, že človek si vlastne nič nemôže zobrať so sebou, všetko mu zoberú a kompletne všetko oblečenie vlastne fasuje pri nástupe do noviciátu. No a potom tu naďalej vlastne je teda samotná cela, čo znamená posteľ. Tu nám mám v rohu tieto ikony, za ktorými je celá história. Možno, že spravím raz nejaké video a niečo poviem bližšie o nich.
Tu nám mám tento pergamen s apoštolským požehnaním od Svätého Otca, ktorý som dostal vlastne pri kňazskej vysviacke. A potom tu na vedľa je takýto obrázok, ktorý mám od môjho bratranca a jeho rodiny. A potom na druhej strane mám akurát tento jeden stôl, poličku. Tu je moje sväté písmo, ktoré používam. Ten obal, ten som si tak postupne všetko ako dorábal do tej podoby, ktorá je teraz. Konkrétne používam vlastne latinský preklad svätého Hieronyma Vulgátu. Tu mám moju modlitebnú knižku. Ináč máme vlastne v celách aj skrinku s poličkami, ktorú ale tým, že ho nepotrebujem, že mi je vlastne zbytočná, tak som si ju dal takto vedľa stola a spravil som si širší stôl. Čo sa kníh týka, tak niektoré knihy mních musí mať v celi, niektoré mať môže. Vždycky pri nástupe do kláštora sa fasujú niektoré knihy, ktoré človek potrebuje prakticky každý deň. A to sú všetky knihy, ktoré potrebujeme na naše spoločné modlitby. Potom tiež Sväté písmo, Regula a zvyky. Okrem toho môže mať mních niektoré knihy v cele, ktoré používa pravidelne alebo ich potrebuje. Pri novicoch o tom, či môže mať tie knihy v cele, rozhoduje magister noviciátu. Pre ostatných mníchov o tom rozhoduje knihovník. A potom samozrejme má možnosť požičať si knihy z knižnice. Tam ale už platia ďalšie pravidlá, ako sú vypožičné lehoty, takže tie knihy sa potom musia tiež vrátiť naspäť. Žiaden mních by nemal mať nejakú svoju súkromnú knižnicu vo svojej cele. Tu je môj výhľad, ktorý ešte uvidíte veľakrát. No a potom je to kúpeľňa. Toto je trošku špecifikum tejto miestnosti. Máme vlastne dve izby v kláštore, ktoré majú namiesto sprchového kúta vaňu. Takže ja mám vaňu. Ale vlastne je tu vaňa alebo sprchový kút, WC, umývadlo. Je to všetko. Dá sa povedať, že v našom prípade je to taký zvýšený komfort. To, že vlastne každý má kúpeľňu v cele. Nebýva to všade zvykom. Ja osobne ako väčšina mníchov od nás sme mali svoju formáciu ešte v Tinci v Poľsku. To je historický kláštor v Krakove, kde tie nízke cely sú často oveľa väčšie ako táto, ale je to vlastne len jedna miestnosť. Väčšina ciel má akurát umývadlo, ale ináč sprchy boli spoločné, vecka boli spoločné, takže tu na ten komfort je určite v tomto smere o niečo vyšší. Nové cely, ktoré budeme mať v kláštornej časti, ktorá sa teraz stavia, sú mimochodom trošku menšie. Takže tak vyzerá moja mníšská cela. Nič špeciálneho, ale ani nič nepohodlného. Mreže na oknách tu nemáme. Čo je dôležité si povedať, je to, že v našom prípade nie je usporiadanie celý nejak presne stanovené. Nie je to ako v armáde, kde možno každá jedna vec musí mať presne svoje miesto a všetko musí byť presne uložené na svojom mieste a presným spôsobom. V našom prípade je usporiadanie celý na tom, ako sa rozhodne mních. Avšak platia dve dôležité zásady. Prvou zásadou je, že v celý má mních vždy udržiavať poriadok. To známe, udržuj poriadok a poriadok udrží teba, nepochádza od nikoho iného ako od jedného z najväčších mníšskych otcov stredoveku, svätého Bernarda z Clairvaux. A skutočne niekedy sa aj hovorí o tom, že to, v akom poriadku sa cela nachádza, je obrazom vnútra každého mnícha. To, či žijem v usporiadanom priestore, má aj vplyv na duchovný život. Na druhej strane je tu aj aspekt náboženský, pretože cela je pre nás tiež posvetným priestorom. Nikomu z nás cela nepatrí. Cela nie je vlastníctvom mnícha. My sme len správcami svojich ciel. Cela, podobne ako celý kláštor, patrí Bohu. A cela je nielen priestorom, kde chodívame spať a kde možno trávime nejaký voľný čas, ale je zároveň aj priestorom modlitby. Priestorom, kde sa mních stretáva s Bohom. Okrem poriadku sme však viazaní aj druhou zásadou. V cele sa nemajú nachádzať veci, ktoré mních nepotrebuje. Svätý Benedikt v Regule hovorí o tom, že mních, ak niečo potrebuje pre svoju prácu alebo pre svoj duchovný život, má si to pýtať od svojho predstaveného. Ak však niečo nepotrebuje, treba mu to zobrať. A tak aj vo svojej cele má mať len to, čo naozaj nevyhnutne potrebujem. Toľko teda, čo sa týka mníšskej cely. Ak vás táto téma zaujala a chceli by ste možno sa niečo spýtať alebo dozvedieť niečo viac, napíšte dole do komentárov.
Ak sa vám video páčilo, kliknite na palec hore. Ak ste tak ešte neurobili, kliknite dole na červené tlačítko a zapnite si odber. Môžete sa pozrieť aj na môj Instagram, všetky linky sú v popise nižšie. Zatiaľ sa majte, uvidíme sa pri ďalšom videu. A potom samozrejme má možnosť požičať si knihy. Cela má aj náboženský význam, pretože napríklad označovala v gréckej architektúre miesto, miestnosť v chráme, uzavretú. Ešte raz. Není tam. Cela má aj náboženský význam. Zase iní sú si radi do kostola, poviem ešte raz, mám tam dupoce zase po chodbe. Dupoty skončili. OK.